Počkajte, ešte musíme nainštalovať internet. Milí poslucháči, SOS Škálna nad Hronom uvádza pre všetkých žiakov nachádzajúcich sa na území Slovenskej republiky. Chcete maturovať? Verejné prehlásenie, že včera v noci o 1 hodine vyšiel nový zákon. Tento zákon zmení históriu a chápanie sveta. Šialka, základná škola a gymnázium SOS. Z crazy nerobíte, ste leniví jak voš. Furt kesiate, tak dajte dole kapišo na hlave. Buď vypanite striedy, sakra, držte papule. Sme vychytená škola, žiakov máme až z Brna. Prišli si se zobnúť z kreatívneho zrna. Softvery a učebnice, koľko je to peňazí. Je normálne, že pýtam z RPŠ, žiak sa urazí. Ste deti nevďačnej generácie. No my platíme technikové inštalácie. Technik každý deň tu inštaluje svoje káble a ščoky točí na chodníku svoje nové láble. Zarábávať z peňazí jak učitelia dokopy. Pýtam si len z RŠ, tak kto z vás to už pochopí. Každý jeden človek vás tu neznáša, bo ste liali vodu do koša. Idem prepohľadať. Na tom bufete nič nemajú, len budem šrať sa pavený sír, pice a sák. Strašné. Finál, babizňa Kristína. Erik, poďte mi to tu zapojiť. Erik, ja to neviem tu, jak viete to spraviť, alebo... Erik. Chcem nič zložité a nič jednoduché. Situácia je vážna, žiaci, verte mi, už nebudeme odbiehať viac od témy. Včera v noci volalo mi ministerstvo vnútra. Vyšiel nový zákon a Deluxe Ultra. Vyšiel nový zákon a už odnes je to povinné. Buď zaplatíte, alebo vám maturita pomine. To ja za to nemôžem, nie je to môj vymysel. Viem a verím, že ste sa nad sebou dobre zamyslel. Tlačte na rodičov, je to veľmi dôležité, aby ste nedostali poplatky náležité. Tlačte, je to zodpovednosť veľká. Tak nakedy sa dohodneme, dáme do pondelka. Dobre si to do zošita, nový riadok pomlčka. Počerknite červeným tomu hviezdička gulička. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný deň. Babuliatka moje, hashtag maturitný sen. Čo hrozné. Babuliatka moje, hashtag maturitný sen. Mladí ľudia, zaplaťte. Mladí ľudia, Vieš, taký very short. zaplaťte. Mladí ľudia.